Transylvánia. Región tajomných hradov, opradený legendami o krvilačnom grófovi Drakulovi. Územie obkolesené majestátnymi Karpatmi toho ukrýva o mnoho viac ako len upírske legendy. Fú, 3 medvede takto zblízka. Vydajte sa s nami na jedny z najkrajších horských ciest v Európe, ale aj do miest historického Sedmihradska. Naše poznávanie rumunskej Transylvánie začíname v meste Kluž. Kluž je tretie najväčšie mesto v celej krajine a je známe aj tým, že tu vznikla koložvárska kapusta. Tentokrát sme na výlete v špeciálnom zložení, pretože miesto Naďky cestujem s mojou sestrou Kikou. Veľa sme od tohto mesta nečakali, no zatiaľ sme naozaj príjemne prekvapení. Sú tu pekné námestia, historické budovy, parky. Povedal by som, že sú to také trošku väčšie Košice. Okrem koložvárskej kapusty je Kluž známy aj ako rodisko uhorského kráľa Mateja Korvína. Narodil sa v tomto dome. Vyzerá presne ako domy v Banskej Bystrici na Lazovnej. Výlety nikdy nejak detailne neplánujeme, no tentokrát je to fakt extrém a ešte ráno sme nevedeli, do ktorej krajiny ideme. Teraz večer tu sedíme v Kluži na námestí, browsujeme mapy a hľadáme program na zvyšok týždňa. Počujete to? Hrajúca fontána. Už nemám žiadne pochyby, toto mesto sú rumunské Košice. Z Klužu sme sa presunuli do nedalekej Turdy, kde navštívime solnú baňu Salina Turda. Po vstupe do bani prechádzame tunelom Franza Josefa, ktorý má až 917 metrov. Po zatvorení bane v roku 1932 bol tento tunel používaný počas druhej svetovej vojny ako úkryt a neskôr mu našli využitie ako úložisko rumunského syra. Ako prvú navštívime baňu Rudolf. Ideme zísť dole a máme to 13 poschodí týmto točitým dreveným schodiskom. Je tu inak taký špecifický zápach, niekto by možno povedal, že vôňa. A teplotne je tu takých 12-13 stupňov. Tak v bani Rudolf si môžete zahrať biliard, minigolf, ísť na šúchačky, alebo aj na takéto ruské kolo. Výška tejto bane je až 40 metrov, šírka 50 a dĺžka 85. Je to teda naozaj obrovská diera v zemi. A z Rudolfa na spodok bane Terézy a ďalších 13 poschodí. Nachádzame sa v hĺbke 112 metrov a sme na dne bane Terézia, ktorej sa soľ ťažila od roku 1690. Keď hovorím, že sme na dne, není to tak úplne pravda, pretože pod nami sa nachádza ešte ďalších 8 metrov vody. Salina Turda so svojimi rozsiahlými podzemnými priestormi nás nechala v úžase. História, atmosféra a monumentálna veľkosť tohto miesta z neho robia jedinečnú atrakciu, ktorá určite stojí za návštevu. Vraciame sa na povrch, kde nás čakajú ďalšie rumunské dobrodružstvá. Presunuli sme sa do mesta Sibiu na úpätí Karpát. Všade okolo trieskajú hromy, blesky a už nám začína liať. Sibiu je mesto, v ktorom historicky žila veľká nemecká komunita a preto aj miestne uličky a architektúra sa ponášajú na tú nemeckú. No a
už teda naozaj poriadne leje. Mysleli sme si, že sme sa skryli pod takým malým vikírikom, ale vietor hrá teda proti nám. Útek pred dažďom. Počasie nás vyhnalo zo Sibiu, skúsime to v horách. Mierime na Transfagarašan, jednu z najkrajších horských ciest v Európe. Táto cesta nie je zaujímavá iba profilom, ale aj svojou históriou. Keď v roku 1968 vpadli vojská Varšavskej zmluvy do Československa, v ostatných komunistických krajinách to nezostalo bez odozvy. Rumunský líder Nicolae Ceausescu chcel v prípade napadnutia zaistiť rýchly presun svojej armády cez Južné Karpaty. Existujúce horské prechody viedli prevažne údoliami riek a boli tak ľahko zablokovateľné. Ceausescu preto nariadil stavbu cesty priamo cez najvyššie rumunské pohorie Fagaraš. Stavba si vyžiadala 6000 tón dynamitu a mnoho mŕtvych robotníkov. Cesta bola oficiálne otvorená v roku 1974. Vystúpali sme nad úroveň lesa a teraz ideme už horskými lúkami až k hornej stanici lanovky pri jazere Balea. Cesta vedie do nadmorskej výšky 2042 metrov, čo z nej robí druhú najvyššie položenú v Rumunsku. Je klukatá, so ostrými serpentínami, ale aj tiahlými vlásenkovými zákrutami. Mali pravdu v tom Top Geare, je to parádna cesta. A dorazili sme na vrch jazeru Balea. Zastali sme na parkovisku a ďalej pokračujeme pešo. Sem hore. Tak a sme tu na výhliadke. Riadne tu ale fúka. Vyšlapali sme si na výhľad na celý Transfagarašan. Nie je to zase žiadna veľká túra, 30-40 minút z parkoviska a môžeme sa kochať. Sme späť v aute a cez najdlhší tunel v Rumunsku prechádzame na južnú stranu pohoria Fagaraš. Tak, a sú tu aj medvede. Choďte preč. Choďte preč. Oh my god. Zaraz čo? Medvede, choďte preč. Môžeme startovať, ale nechcem, aby nás žral. Fú, 3 medvede takto zblízka. Cieľ. Fú, sa mi klepú ruky. Oh my god, ďalšie. Čau. V priebehu niekoľkých minút stretávame 7 medveďov a popri jazere Vidraru opúšťame Transfagarašan. Celá Transylvánia je opradená legendami o grófovi Drakulovi. Mierime na miesto, kde je Dracula hype úplne najväčší. Takzvaný Drakulov hrad leží v obci Bran na úpetí Karpát. Nie je to však žiadny tajomný romantický hrad v lese. Nazýva sa aj Disneyland Transylvánie a je tu naozaj mega turistov.
Jediný problém je, že v tomto hrade Drakula nikdy nežil. Vlad III. Cepeš, predloha románového upíra Drakulu, bol valašským vojvodom a dodnes je národným hrdinom Rumunska. Jeho skutočný hrad leží vysoko v horách a dnes je z neho iba zrúcanina. Podľa legendy bol autor románu Bram Stoker inšpirovaný obrazom tohto hradu. Neexistujú však o tom žiadne záznamy. Príbeh o krvilačnom upírovi bez pochyby predáva a Bran je vyhľadávaný turistami z celého sveta. Samotný hrad je jednoduchý, no pekný. Nenájdete tu žiadnu honosnú výzdobu, no všetko je vyrobené z kvalitného masívneho dreva. Z hradu Bran sme sa presunuli do 30 minút vzdialeného mesta Brašov. Je to posledné mesto, ktoré v Transylvánii navštívime a po Sibiu a Kluži je to tretí hrad, ktorý tvorí región Sedmihradsko. Prvá vec, čo mi udrela v meste do očí, že okolo tejto katedrály nie je vôbec žiadna dlažba alebo asfalt, chodník, je tu proste štrková plocha. Brašov býva označovaný aj ako Hollywood východnej Európy, no nie je to kvôli kinematografickej produkcii, ale jednoducho kvôli nápisu Brašov, ktorý sa týči nad mestom. Nebolo tomu tak však vždy. V minulosti sa toto mesto nazývalo Stalinovo mesto a tam, kde je dnes nápis Brašov, boli stromy vysadené v tvare nápisu Stalin. Po páde komunizmu stromy vyrúbali a nahradili ich pôvodným názvom mesta. Hore k nápisu vedie aj lanovka, ktorá je však dnes zatvorená, lebo je pondelok. Sme v uličke Strada Sfory, ktorá je jednou z najúžších ulic v celej Európe. Keďže na kopec k nápisu sa nedostaneme, hľadáme inú výhliadku. Z hlavného námestia sme vošli do krásneho, farebného, zrekonštruovaného historického domu a ocitli sme sa úplne v inom svete. Tu je to už trošku väčší underground. To je z našeho putovania po Transylvánii všetko. V Rumunsku však nekončíme a v ďalšom dieli sa presunieme do menej známych regiónov na severe a v moldavskom pohraničí.